Starosta, aké máte v obci plány na to nadchádzajúce obdobie? Viete čo, plány sú veľmi veľké. To znamená, hlavne sa budeme sústrediť na to, aby sociálne žitie v obci sa vrátilo naspäť. Budeme chcieť, aby rozvoj obce pokračoval naďalej, ako to pokračuje teraz. Myslím, že sa nám to úspešne darí. Znamená to prepojiť všetky lokality, ktoré sú chodníkami, toto na popri ciest, aby boli bezpečné pre naše deti, ktoré tu chodia do školy a do škôlky. Určite chceme vynoviť ešte park, to znamená oddychovými zónami, ktoré tu vzniknú. Samozrejme, tá menovaná budova, ktorá sa odkúpila, sa plánuje na rozvoj obce sociálneho žitia, to znamená buď na rozväčšenie škôlky, buď na sociálny byt, ktorý bude slúžiť len pre stavy núdze v našej obce, buď pre stacionár našim občanom a takýmto spôsobom. Snažíme sa samozrejme dorábať ešte hlavnú budovu, ktorú určite naši občania za každým vidia. Nebude slúžiť len jedným zložkám, bude slúžiť viacerým. Tie zložky vlastne budú slúžiť aj pre nás občanov. Teraz sa nám darí to, že futbal nás viditeľne vo väčšom štýle. Sme veľmi radi, že sa nám takto darí. Nie nám, ale našim futbalistom. Takže sme spokojní s tým, čo sa tu deje. Takže to, čo sa tu buduje a budovať bude, má zmysel pre naše deti a pre našich detí. To znamená, že plány budú veľké, hlavne kvôli toho, aby naši občania sa cítili štandardne a dobre v našej obci. To je asi všetko.